Ahoj ľudia, vítam vás u 7. epizódy zo Terrarie vs. Mickey spolu s Collinsom, ktorý je na dosť veľkej výprave. Presne tak, čaute. Takže ja som vám slúbil, že cez jeden deň budem natáčať viacejkrát. A ako som slúbil, tak aj dodržím. A môžete si všimnúť, tak ja natáčam hneď ako som dotočil tú 6, tak natáčam hneď aj 7. Hneď je to náš retardovaný Colin. Tak zabité meno Colin. Ešte keby tam bolo Collins. No. Počúvaj, ja idem na ľavú stranu. Ja som tam minule bol, ale ďaleko som sa nedostal. Keď nájdeš to svieš skeletrónové, tak... musím sa odvyknúť skakať z tej výšky. To by bolo dobré, keby sme mali 400 HP, že? No. A to je divné, na singláči nájdeme tých life krystalov menej a viacej hviezd a tu nájdeme práve že viacej life krystalov ako hviezd. Že? Aj to je pravda. Ja som si tie life krystaly musel zohnať na serveri jednom. Aj ty. No. Ale nie na tomto účte. Nie na tomto účte, na inom. Na tomto účte som ty jeden a ja som našiel jeden life krystal. Hejbík. Ja už mám 3 hejbíky. No, takže. To je súb. Tu čo, ja som mal lák? To sa održal si to úplne nie. Ten súb má čo, schopnosť teleportácia? Však kúkni sa koľko mám HP. No 3. A uzdraviť sa môžem za 29 sekúnd. No tak tam nejde, je tam ďalší súb. Prečo som si nezobral luk? Ani ja neviem. No. Sami to som to už niektoré epizóde povedal, ale že ten, kto by si chcel s nami zahrať a natočiť Terrariu, tak pravda, že môže. Mne to nebude vadiť, pokiaľ je normálny. Normálno myslím tak, že sa normálne správa a sme tak nafetovaní. Škoda, že tu není výcvik. Mali by sme o tom aj rozprávať. Lebo ten fetuje totiž to rajčiny. Rajčiny. Ako ste mohli dozvedieť v epizóde z Rush Teamu. Že tam som to povedal, že zase fetuje rajčiny, ale niečo také. Alebo napísal som to do opisu. No. Ty ťažíš alebo čo? Čo? Počujem ako keby si ťažil. Však áno, ťažím. Tu je, hajdo, padni dole. Tak zostaň tam. Aj. A už si našiel hento? Nie. Korupciu? Nie. Ja už som našiel jednu. Zvyčajne za korupciu bývajú tie, vieš, skeletrón. Nejdeš radšej za mnou sem, lebo nemám z toho moc dobrý pocit. Ale ty to zvládneš. Ty veríš? Poviem. A je. Silno veriaci. A je tu ten čiarvik, čo po tebe strieľa nejaké hovadiny. Čo býva v púšti. Máš smolu, keď nevieš. Nemôžeš po mne strieľať. Fakt sorry, ale nejako máš kriabe krku.
Jej. Nejako veľa tu je týchto. O! Kokos. Tu sú fialoví slajmovia. A ja som tu mal fialový. Ale sú slabí, keď mám tento bumerang. A je. Jeden z korupcie, ten depkoš. Tá hydra, či jak sa to volá. Neviem, ale sú riadne silný. Nevieš mi fakt helpnúť? Však hovorí ti, že ty to zvládneš. Ja ti Ty ma verím. chceš nasrať, alebo... Ja ti verím. Aspoň, že oni nemôžu ma zabíjať, keď som vo vode. Bo oni sa ako keby boja vody, alebo niečo také. Aby sa neroztopili. Však to není z cukru. Čo? Tak to není z cukru. Ty kokos, na mňa ide koľko? 5? Ja nehovorím, že ty sa roztopíš. Ale... Že oni. No veď ja hovorím oni. Koli, poď mi pomôcť, veď na mňa ide strašne veľa. Čo si nezobral potiony? Čo som si nezobral? Potiony. Potion? Neviem. Fialové hryby sa dajú jesť? Fialové? Asi nie. Ty hajzel, škaredy. To vyzerá teplo. A teraz bude po mne, stalo sa, že ma zabijú. To sa nedalo. Hej, poď so mnou. A ja som už na pušti. Ježíš. Ale keď som už takto ďaleko, tak sa nebudem vrácať snať. Poď za mnou, ty. Ešte toto bude trošku divná epizóda. Ja idem do bane radšej. Tak poď. Ja to zatiaľ preskúmam. Ja si zoberiem luk. Na čo je to hnilé mäso, alebo čo to je? Neviem. To ani jesť nedá. To sa zdá sa mi, že používa na brnku. Alebo Ja tak. ozaj na to, neviem ak sa volá to brnko, ale viem to brnko myslí. Jaj, nemáš krabec krku. Ajeje, žltý slime. Ajeje, prenasleduje ma. Ajeje, mayday, mayday. Mayday. Jasné, máme problém. No, just nemáme problém. Fejku, máme problém. Ozaj, to nie je fake. Nie, není. Zajtra bude. To mal tu byť dneska. Ja ozaj dneska, áno. Dobre, tak zabijem a piaraňa, no to som ešte Či nevedel. počkaj. Nie, dneska je útorok. Aha, ozaj on má byť stredu. Že povedz mojej mame, že som ju mala rád. Počkaj, ale sa nedajú jesť fialové hryby. Nie, z tých sa robí nejaké to vrecuško. To už nie je normálne. Á, ja budem už pri korupcii. Hej, ako vieš. Som v podzemí a našiel som demonický oltár. No, to je super, ale ja mám väčšie problémy ako. A červík. A železo alebo? Či? Áno, železo. Ja mám už 92 železa. Čo? Ty čo si kopal? Ja som si len dokopkal. Len tak, ničo, nič ako. No tak behaš a... železo. Áno. Presne ako hovoríš. No tak to už budeme mať všetko železné. A už si môžeš aj kuprové brnko. Mám tu veľa kupru, takže to si vyrobíš a zbrane si urobíme železné. Ja mám železnú helmu.
No tak, Miky. Ale to si mi neskoro povedal, ja už som mal spravu. Dori ti tu je ten baník. Ten skeletón. Alebo ako má nás. Kostlivec, baník. A ja chcem takú čiapku. Bomba! Dostal som bombu. To bude bomba. No. Aha, tu ma zabili. Tu boli tí. Ja som našiel to miesto, kde ma zabili tí malinkí šmejdi. Mám taký pocit, že tu mám ďalšieho kamaráta. Ironický kamaráta. A vyzerá to tak, že tu mám ďalších ironických kamarátov, ktorí sú kostlivci. Choď pred zombík. Kde je zombík? Mám zelený darček. Vieš, koľko už ja mám? Hádam si tie darčeky neberieš za sebou a neukontáš na svojom serveri. Nie. A teraz povieš, to som nemal robiť. Ja zochnem. A nie, nezomrel som. Ono sa zase stmieva. Nevadí, ja som v bani. A zabil som jedného toho kostlivca bombou a jednou a dostal som 3 bomby. Čak 55. No. Už zomeri. Nemôžeš žiť do nekonečna. Sa už si mŕtvy. Tak by si mal zomeriť. To je YouTube. No nič. Budeme končiť, už to má. To video už má 13 minút. A som v korupcii. Hej, no dobre. Takže. Ja sa s vami lúčim. Lúčim sa s vami aj Konis. Dúfam. Áno. A uvidíme sa u ďalšej epizódy. S Terrárie. Takže ešte sa vydať a poviem čo najvyššie, aby ma nemohli zabiť zombici, keď to ukončím a tak ďalej. A potom to hneď ukončím. No. Konis už by si sa mohol vrátiť až do domu. Nie, že to zase ako neukončím sama, ale... No, takže čau. Čus.